Takže ja vám zdám môjho ďalšieho let's playu z hry Shakes and Fidget a bola to taká menšia informačka, bo mám nové levely a celkom dosť v pohode, takže budem na viaceroch svetohrávať a možno pozrieť niekam do cechu teraz. Ja neviem, alebo založím jacech, to je jedno úplne. No a včera mi padlo podomko, čo je super tento epic, alebo som to do vecka, lebo potrebujem to. Predložil som si Griffina, ale to nie je podstatné. Podstatné je to, že mám novú zberaň, ak môžete vidieť. Niektorá lepšia, ale podľa mňa asi táto. Pretože s ňou som dal včera to podzemko toho kouzelnú vilu Indru, tak. A si myslím, že to je lepšie, neviem. Tak dneska už budem väčší, len 244, čo ma teší, lebo som chcel velice húbariť, že dám úplne do hospody, ale ja som si kúpil 200 húb a ja som dal viac na Griffina, ak môžem vidieť do okrydlakov a elikov, a čo som pretočil, takže tak dneska vyskúšam toto. Krem 244, čo je dnes. No, otvor sa. Tak tieto si vylepším pomocníkov a pojem na tohto. Počkej, teraz ešte nemôžem ísť. Hubičky si chcem dať do chcem si dať do piu, takže tak a idem, no a toto je tá nová postava 237 na S7, takže možno založím cech, ešte fakt neviem, uvidím si arenku, no ten padne. No tak ja som to ešte nekúkal, že čo tu také mám, tak vyskúšam, že či pod týmto nebude nejaký epic. Aha, vlastne on má, ne epic, má eliky. Kúkneme sa tu. 580. Zbranie. Aha, to nič. 6. What the hell? Toto asi kúpime, ja neviem, čakaj. Toto, áno. Síce sa to mala, takže kúpime si niečo, čo môžeme hodiť tak narýchlo do vecka a dáme si toto. To mám ešte väčší level, čo mám. Aha, 22, to je pohode, obratnosť. Ja ešte som nevidel pomocníkov, akých tam má, či treba čo. Oha. No, to by šlo. No, toto tam určite nebudeme dávať. Tak. Šup. A dáme si hospodu. Počkaj, ne, ešte sme neskúšali podzemko, tak čo vyskúšame? 37, to by mal byť. Fúha. Tak vyskúšame toto. Sice nedávam to XP, ale pretočíme to. No, keby mu teraz mohol. Tak nič, ale vieme, že to bolo tak ako tak, takže by mohol padnúť. Tak. A sme na najvyššom leveli 281 na E4 výherce. To už dáme, ne, už to tam nedáme. Máme si tam toto. Kopy, máme si tam tak. Tak, album už má 97, škoda. 97%, takže tak dáme výdrž tam má, dáme si ešte túto. Tak, ne, tak vyskúšame arenku na glip mena. Ten padol, tak a vyskúšame podzemko nejaké. Commander a toto. Fúha, neviem, no tak ja to vyskúšam. Toto, lebo fakt neviem, jak je nad tým so zväžami. No tak potom dáme toho Commandera radšej, takže, aha, ešte ako Aurotu má. Aha, 22 pekne. Tak. Sme niečo hodili a
Dáme si to. Čo najviac išiel, tak čo som dneska prišiel na kanál, bolo tam 1826 myslím zobrazení, takže ja vám to poviem tak, že mne moc nejde o odbery a hlavne to pozrite, lebo určite mám viac počesí, keď si ľudia kúkajú moje videá, než keď tam mám nejaké odbery, to mi nič nepomôže. Takže tak. Jaj, no a ešte kto by mi vedel urobiť, počkať. Kto by mi vedel urobiť logo na YouTube, tak by som nejak zverejnil proste na YouTube, alebo, no viete tú titulku. Počkaj, ja si toto... To je na výdrž. Oha. Teraz fakt neviem. Nechám si toto. Radšej, ale nechám si to tu, nebudem to nikam vyhadzovať a... Tak to je vlastne všetko a ja sa s vami lúčim. Ďalšia let's play, vlastne to je iba taká informáčka, takže môžem vám pozývať do cechu S20, E4 a E7. Takže môžete pozývať, alebo ak chcete, tak ja založím cech, ak by ma nikto do dneska by ma nepozval, tak zajtra robím už cech. A najprv sme robili podzemkálne, tam máme nejaké tie, jak sa hovorí, bonusy a no XPčka, zlatý poklad a potom budeme už točiť. Takže to je vlastne všetko, tak ja sa s vami lúčim, môžete sa tešiť na ďalšie video. O ďalšie video by som chcel natočiť Happy Wheels, tak môžete sa tešiť, tak čus.